I'm a scat man. Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Je tu Doors 4 2 teaser trailer. Pardon ľudia, ja teraz som pozrel na Discord Let's Play a vidím tam toto. Ideme na to. Sorry, že to točím. Ten začiatok je úplne iný než Coming Soon. Kedy? 5 biliónov full teaser trailer. Tento mesiac bude OK. Takže trošku si to prejdeme pomaličky. Pretože minule som to neuvedal. Takže začneme. Dáme si rýchlosť takúto. Takže je tu no, je tu voda. Ja neviem, čo sa tam bude diať. Počkaj, v skrini, to som vynechal minule, že či náhodou tam není to monštrum také červené. Pardon. Tam normálne voda. OK, toto je docela. Čo to? OK, to je jedno. Je tu ako keby prší tu. Vlastne bude. Či sa spávnujú. No, a tu sú také muchy. Fuj. Tam niečo bude. Ja prinesol som sa skočiť za to dobu. Kladáme s výťahom. OK. Bože. Ja na tento moment na začiatku nejaká to ide strašne rýchlo, teraz to malé. Toto, ukáž, čo to tu máme. Máme tu generátor, lampy, okay. A začiatok vyzerá úplne ináč, ako keby, akože nebolo to ale splash, ale proste bolo tam, že proste. Ja sa teším. 5 biliónov full digital. OK. Tak, ak sa vám video páčilo, dajte like. Odber od ďalšieho videa. Čus. Nekončím. Už som chcel, ale nekončím.